Ahojte, vítam vás pri ďalšej joge, tentokrát na hodine, ktorá bude zameraná na posilnenie aj na uvoľnenie nášho tela a dúfam, že sa po nej budete cítiť skvelo. Pomaličky môžeme začať a usať sa do pohodlného sedu. Ruky si môžeš dať na kolena, alebo si dáme 3-krát hlboký nádych cez nos a výdych tiež buď cez nos alebo kľudne aj cez ústa, ako dneska potrebuješ. A znova nádych. A hlbokánsky výdych. Dáme si dneska aj nádych Shodhana, dýchanie, to znamená, že zober si svoju pravú ruku a budeme si pomáhať palcom a prsteníkom. Nadýchneš sa najskôr cez obidve nosné dierky a vydýchneš rovnako cez obidve. Potom si zapcháš pravú a nadýchneš sa ľavou. Prsty si vymeníš a vydýchneš pravou. A potom zase naopak nadýchneš sa pravou. Prsty vymeníš a vydýchneš ľavou. A takto pokračuješ nádych ľavá. Vymeníš výdych pravá. Nádych pravá. Vymeníš výdych ľavá. A znova nádych ľavá. Vymeň výdych pravá. Nádych pravá. Vymeníš výdych ľavá. Môžeš si dať ešte jedno kolo, alebo môžeš ukončiť. V každom prípade skús skončiť tak, aby si vydýchla ľavou. Pomaličky prejdeme do sedu na pety a s nádychom sa vyťahni hore za rukami. Výdych, spoj iba dlane pred svoj hrudník a zopakuj to ešte raz, nádych hore za rukami. A potom si ľavou dlaňou chytíš pravý lakeť a s nádychom sa otvoríš hore a výdych zagulacuješ. Tvoja druhá ruka môže byť opretá o tvoj chrbát. Nádych otváraš hrudník a výdych zagulacuješ. Znova nádych otvor a výdych zagulatíš. Potom vidieš hore na kolena a celým svojím telom si sadni vedľa svojich piet a pridaj si malý úklon. Ruky si stále držíš rovnako ako predtým. Potom vidí na kolena, prepleť ruky za chrbtom a poď do predklonu. Dlaňami sa snažíš ťahať hore do výšky a čelo kľudne uvoľni do podložky. Vyťahni sa hore, znova hore, nádych za rukami a poď do druhej strany. Chyť si ruky opačne a znova nádych otváraš a s výdychom zagulacuješ hrudník, uvoľňuješ. Nádych otvorím, výdych zagulatím. Nádych otvorím, výdych zagulatím. A znova otvor. A uvoľni. Vyjdeš úplne hore na kolena, zídeš zadkom do druhej strany vedľa piet a pridáš si úklon. Čiže telo ide na tú stranu, kde máš svoje chodidlá. Môžeš sa cez lakeť pozerať hore do neba. Hore nádych za kolenami, opäť prepleť ruky za chrbtom. A ešte jeden predklon do dieťaťa. Ruky držíš spojené, čelo kľudne uvoľní na podložku. Pomaličke sa vyroluj naspäť hore. Ruky si uvoľníš a prejdeme do mačky. Pokračuješ mačacím chrbtom, s nádychom otváraš a s výdychom opäť zagulacuješ. Nádych panva a hrudník sa otvoria. Výdych zagulacuješ, vždycky otlač podložku od seba pri výdychu, pri zagulatení. Nádych otvor. Výdych zagulať. Potom iba zdvihni kolena 2 cm od podložky, aktivuj stred svojho tela. Iba držíš a dýcháš. Pevný stred, ešte vydrž chvíľočku, pevné ruky, pevné nohy. Potom kolena polož a znova vystrčíš pánvu a hrudník a s výdychom prechádzaš do dole pozerajúceho psa. Nádych znova kolena nad podložku a výdych dole pozerajúci pes. Skús sa kolenami nedotknúť, ideš iba kulilinček nad podložku. A potom už si iba poprešlapuj z nohy na nohu v dole pozerajúcom psovi. Rovnomerne sa otlačaš od rúk od moh a urob si akýkoľvek pohyb potrebuješ. Pomaličky sa zastabilizuj. Pety môžeš dať na zem, kolena pomaličky začať vystierať.
Opäť zídi dole na kolena do mačky. Pravú nohu vytiahni za seba dozadu a pridaj si ľavú ruku vpred. Aktivuj opäť stred svojho tela, iba sa naťahuj, ako keby si sa zo stredu tela chcela vytiahnuť. Za rukou vpred, za nohou vzad. Potom ruku položíš a pretočíš sa do bočnej dosky s oporou svojho spodného kolena, čiže pravá noha je hore a rovnako tak pravá ruka. A potom iba priťahuješ koleno a lakeť k sebe. Nádych otvor a výdych pritiahni. Otvor a pritiahni. Natiahni sa. Môžeš si potom chytiť svoj nárt a s malým záklonom otvoriť celú prednú stranu svojho tela. Pomaličky sa pretoč naspäť cez vysokú dosku a výdych dole pozerajúci pes. Hlbokánsky nádych, hlbokánsky výdych. Pozri sa medzi dlane, vykroč pravou nohou vpred do nízkeho výpadu s nádychom ruky hore, otvor hrudník a s výdychom sa otlač na zadnú nohu. Pánva sa snaží dostať nad koleno, nádych pokrčíš prednú, navážiš sa vpred a výdych, navážiš sa vzad. Nádych znova dopredu, výdych, otlačíš sa na zadnú a znova vpred. Tentokrát pridaj aj ruky rovnako, ako sme robili na začiatku. Ľavá dlaň chytí pravý lakeť. Uvoľni svoj hrudník, otvor sa hore do výšky. Malinký záklon, otvorené srdce. Ruky uvoľníš a dokročíš do vysokej dosky. Chaturanga, lakte k hrudníku, nádych hore pozerajúci pes, iba na priehlavkoch a výdych dole pozerajúci pes. Hlbokánsky nádych, hlbokánsky výdych. Zastabilizuj, pouvoľňuj, ponaťahuj. A poď opäť na kolena do mačky a zopakujeme do druhej strany. Tentokrát ľavá noha sa natiahne dozadu a pravá ruka vpred, pred seba. Snažíš sa mať nohu s rukou v jednej línii a naťahuješ sa za nohou vzad, za rukou vpred. Aktívny stred tela, brúško pricapené na svoj spodný chrbát. Dýchaj. Aktivuješ aj svaly na svojom chrbte, celú zadnú stranu tela. Potom ruku položíš, spodná noha sa vytočí do strany a prejdeš do bočnej dosky s oporou. Ruku potom natiahneš nad hlavu a opäť priťahuješ koleno a lakeť. Nádych otvor a výdych pritiahni. Natiahni sa a pritiahni. Natiahni sa, potom sa natiahni za svojím členkom a otvor celú prednú stranu tela. Nohou jemne zatlačaš do dlane a tým otváraš. Pretočíš sa naspäť cez vysokú dosku a výdych dole pozerajúci pes, pánva pôjde hore. Pokračuješ krok ľavou nohou medzi dlane, pravé koleno pôjde na podložku, vytiahni sa hore za rukami. Otvor hrudník, pridaj malý záklon. Potom idú ruky dolu a otlačaš sa od prednej nohy na zadnú. Nádych vpred a výdych, otlačíš sa, pánva ide nad koleno. A nádych opäť predné koleno nad členok, otvor hrudník a výdych, otlačíš sa vzad. Nádych vpred, pridaj si ruky hore, tentokrát pravá dlaň chytí ľavý lakeť. Ľavú ruku si môžeš oprieť o svoj chrbát, otvor hrudník, otvor celé telo. Držíš balans a malý záklon. Neprestávaj dýchať, potom ruky uvoľni opäť na podložku. Zanožíš späť, vysoká doska s výdychom chaturanga, lakte k hrudníku, nádych hore pozerajúci pes a výdych dole pozerajúci pes. Zastabilizuj, uvoľni, podýchaj si. A budeme hneď pokračovať ďalej, pod nádych do vysokej dosky vpred a potom prejdi na svoju ľavú dlaň do bočnej dosky. Ak je to príliš, môžeš si pomôcť tak, že spodnú nohu uvoľníš, oprieš sa o koleno. Najskôr uvoľníme naše pravé rameno, zakrúž párkrát vystretou pravou rukou veľký oblúčik pred svojim telom. A potom skús hornú nohu pravú pritiahnuť a položiť ju pred seba. Nádych ešte viac sa otlač od podložky a s výdychom uvoľni svoje bedra na zem. Nádych zdvíhaš pánvu a výdych uvoľňuješ ich. Spodná noha je stále vystretá. Nádych hore
držíš, pritiahneš nohu k nohe, bočná doska, ťaháš sa za vysokou hornou rukou a potom sa pretočíš naspäť do stredu. Chaturanga, hore pozerajúci pes a výdych dole pozerajúci pes. Posilňujeme trošičku ruky a bok našich tiel sa stabilizujú voľne a pôjdeme do druhej strany. Najskôr ideš vysoká doska na stred, potom sa pretočíš na pravú ruku, ľava pôjde hore. Pripomínam, môžeš si pomôcť tak, že spodnú nohu zatiaľ uvoľníš a ideš oblúčik vystretou hornou rukou pred svojim telom. Po 2-3 krát, koľko vydržíš, pánvu stále ťaháš hore, drž a potom ľava noha vykročí ako keby pred telo pokrčená a znova nádych ešte viac dvihneš pánvu a výdych polož pánvu na zem. Spodná noha zostáva vystretá, nádych hore, výdych uvoľníš. Nádych znova hore posledný krát, potom vrátiš nohu k nohe do klasickej bočnej dosky. Ešte jeden nádych vydržíš, pretočíš sa späť, vysoká doska, chaturanga, hore pozerajúci pes a výdych, dole pozerajúci pes, malinký kročík si kľudne prístup. Hlboký nádych, výdych, uvoľni svoje telo, odtlačaš sa od rúk, od nôh rovnomerne. Po tentokrát ľavou nohou hore, trojnohá strecha a priťahuješ ľavé koleno k ľavému lakťu, potom priťahneš koleno na stred, potom k pravému lakťu, vrátiš sa naspäť trojnohý pes, až nakoniec vykročíš medzi svoje dlane do bojovníka 2. Ruky rozpažíš, zadná noha je celé chodidlo položené na podložke, tlačíš na maličkovú hranu, predné koleno je nad členkom. Ruky ako keby ti chcel niekto rozťahnuť od stredu svojho tela. A potom s nádychom spojíš dlane pred hrudníkom, vystrieš predné koleno a výdych znova pokrčíš. Nádych hore, výdych ruky rozpažíš, predné koleno pokrčíš. Nádych hore vystieraš, výdych pokrčíš. Ostávaš v bojovníkovi 2. Potom si ľavý lakeť oprieš o ľavé koleno a prejdeš do predĺženého bočného natiahnutia, prípadne môžeš ísť spodnou rukou až na podložku. Prispôsob si pozíciu tvojemu dnešnému pocitu, prípadne si môžeš skúsiť ruky spojiť popod nohu a poza chrbát. Nechám to na tebe. Za rukou sa vyťahuj hore, ak máš ruky rozpojené. Vrátiš naspäť bojovník 2, vystrieš prednú nohu, zadnú otvoríš a prechádzaš do skandasany. Ale potom ideš naspäť bojovník 2. A párkrát to postriedame, posilníme naše nohy skandasana a vrátiš sa naspäť bojovník 2. A opäť skandasana. A bojovník 2, pevné nohy, ak potrebuješ, pomáhaš si rukami a nakoniec skandasana. Päta je buď na zemi, niektorí ju budete mať od podložky zdvihnutú, ak padneš ako ja, tak sa vráť naspäť, nič sa nedeje. Ruky môžeš otvoriť, alebo si opäť môžeš pridať uzlík. Pravá ruka objíme nohu, ľavá ruka ide poza chrbát a skúsiš sa chytiť. Opäť nechám to na vás. Potom ruky vrátiš naspäť, prechádzaš znova cez bojovníka 2 a prechádzame do polovičného mesiaca. Prenesieš váhu na svoju prednú stojnú nohu a zadná ide vodorovne s podložkou. Buď sa spodnou rukou pridržaš podložky alebo bloku, ak ho máš po ruke, alebo skúsiš dlane spojiť pred hrudníkom. Ruky uvoľni na zem, bedra vtočíš, koleno pritiahneš k nosu, uvoľníš nohu vedľa nohy, nádych, vysoká hora, výdych, hlboký predklon, nádych, rovný predklon, vinyasa, vysoká doska, chaturanga, hore pozerajúci pes a výdych, dole pozerajúci pes. Predtým, ako pôjdeme na druhú stranu, tak sa zastabilizuj. Dobre si párkrát hlboký nádych, výdych. Ak potrebuješ nohy uvoľniť, tak si kľudne poprešlapuj. Ak nie, tak ostávaš staticky stáť. A využívaš chvíľočku oddychu. Ale potom už ideme druhá strana, pravá noha vysoko hore a najskôr ideš k pravému lakťu, vrátiš naspäť, potom pritiahneš nohu na stred, vrátiš naspäť a potom ľavý lakeť do twistu,
vrátiš naspäť až na koniec dlhokánsky krok až medzi dlane, bojovník 2 s pravou nohou vpredu. Dlane pozerajú smerom na zem, pohľad môže smerovať za prednou rukou, koleno nad členkom, zadná noha vystretá, maličková hrana opretá do podložky a potom spojíš dlane, vyťahneš sa hore, vystrieš predné koleno a s výdychom znova pokrčíš. Nádych, všetko vystrieš, vyťahneš sa hore, výdych, pokrčíš, ruky otvoríš. Nádych hore, výdych, uvoľni. A znova hore. A uvoľni. Opri koleno, lakeť o koleno, alebo poď rukou až na podložku. Predĺžený bočný úklon. Celú ľavú stranu tela tentokrát naťahuješ od malíčka, od päty až po malíček na ruke. Pomaličky vrátiš naspäť a pôjdeme Skandasana bojovník 2, čiže vystrieš prednú nohu, vtočíš ju mierne, zadnú vytočíš a dosadneš na zem. Pevné nohy ťa vytiahnu naspäť hore bojovník 2 a potom znova Skandasana dozadu. A šup hore za prednou bojovník 2. A výdych, Skandasana dolu. Ešte jedenkrát vyťahni sa hore. A uvoľníš na svoju zadnú nohu. Znova ruky môžeš roztvoriť od seba. Môžeš ich spojiť poza chrbát. Prispôsob si opäť pozíciu, ako potrebuješ. Práva vystretá noha sa snaží byť flexovaná. Pomaličky prejdeš opäť bojovník 2. Poriadne zastabilizuj prednú nohu, pretože na ňu ideme preniesť váhu do polovičného mesiaca. Zadná noha vodorovne s podložkou alebo kúsok nadflexovaná, ťahá sa dozadu, za hlavou sa ťaháš dopredu, ruky buď rozpážené, pridržaš sa o podložku alebo o blok, alebo ich spávaš pred hrudníkom, drž svoj balans. Potom uvoľni ruky, vtoč nohy. Priťahni koleno k nosu, polož chodidlo vedľa chodidla a vynia sa nádych hore za rukami. Výdych, hlboký predklon. Nádych rovný. Odkroč alebo odskoč dozadu. Vysoká doska, čataranga. Hore pozerajúci pes a výdych, dole pozerajúci pes. A zastabilizuj opäť, pouvoľňuj, ponaťahuj nohy. Ak treba, opäť si poprešlapuj, poprenášaj váhu. Ale ak vydržíš, tak iba stabilne stoj. A potom poď znova pravá noha hore. Podoberieš ju ako keby popod seba do kríža a prejdeme do takého spadnutého trojuholníka. Ľavá ruka sa ťahá hore. A potom prechádzaš nohou na svoje stehno a prejdeš do spadnutého stromu. Bočná doska a horná noha je pokrčená. Nezabudni na to, že pánu stále ťaháš hore. Uvoľníš sa naspäť jednonohá doska alebo klasická doska, nádych hore pozerajúci pes a výdych dole pozerajúci pes. Hlboký nádych, výdych a po do druhej strany ľavá noha hore. Koleno ide ako keby k lakťu, ale potom vystrieš nohu do strany. Obidve nohy sú vystreté, váha je na ľavej ruke a pravej nohe. Ľavá noha je jemne opretá. Prechádzaš chodidlom okolo kolena, ale skúsi oprieť chodidlo nad koleno až na stehno. A ľavá ruka sa ťahá hore. Pohľad smeruje buď na spodnú ruku, alebo hore podľa toho, aký máš balans. A výdych čataranga, hneď nízka doska. Hore pozerajúci a výdych dole pozerajúci. Zvládli sme to. Bočné dosky, zápestia sa nám poďakujú. Hlboký nádych, výdych. Dlhokánsky chrbát rovný. Za panvu sa ťaháš hore. Potom pozri medzi svoje dlane a preskoč alebo predsúpitaj dopredu. Cez prekrížené nohy si sadáš na podložku a prechádzaš ešte do loďky. Ak ťa bolia náhodou kríže, kľudne si pomôž tým, že sa podržíš rukami. Predkolenia sú paralelne s podložkou a potom iba jednu nohu vystrieš tesne nad podložku a vrátiš ju naspäť. Nohy vymeníš a vrátiš naspäť. Aktívny stred tela. Balansuješ na sedacích kostičkách. Striedaš nohy nad podložku a naspäť.
A potom ideš telom aj nohami obidvomi úplne dolu a vrátiš sa naspäť aktívnym brúškom. Zopakuj 2, 3, 4, 5 krát, koľko vydržíš. Potom si môžeš skúsiť chytiť svoje päty a vystrieť nohy do neba. Balansuješ iba na svojich sedacích kostiach. Je to ťažké, ale určite to zvládneš. Hlavne neprestaň dýchať. Potom vystreté nohy natiahneš pred seba a ideš do opačnej dosky. Ruky sú presne pod ramenami, špičky vystreté, päty spolu, pánvu ťaháš hore do výšky. Pomaličky si sadni, vyťahni sa hore za rukami a potom Paschimottanasana, predklonu. Pod nádych hore za rukami a výdych znova sa predkloň. A ešte jedenkrát nádych hore a výdych. Predklon, tentokrát zostávaš, uvoľňuješ. Kľudne pokrč svoje kolena, nemusíš ich mať vystreté. Prípadne si môžeš sadnúť na blok, vyvýšiť si svoju pánvu. Skús úplne uvoľniť chrbát, úplne uvoľniť svoju hlavu. A iba dovol svojmu dýchu, aby sa upokojil, spomalil. Tep tvojho srdca, aby sa upokojil, spomalil. Pomaličky vyroluj a cez gulatý chrbát si láhneš na podložku, nohy tentokrát idú do neba a prechádzame do sviečky. Lakte idú čo najbližšie k sebe, pod chrbát, váha je na lopatkách, nie na krku a za nohy sa ťaháš hore do výšky. Buď môžeš zostať v tejto polohe, alebo môžeš ísť nohami až za hlavu, buď vystretými, alebo ich pokrčiš a kolenami si ako keby objímeš svoje uši. Opäť prispôsob si tak, ako dneska potrebuješ, nohy vystreté alebo pokrčené, alebo ich nechaj iba hore, vyťahnuté do neba. Ruky môžeš prípadne za chrbtom spojiť, alebo si môžeš podopierať pánvu. Myslí hlavne na to, že tá váha je na ramenách. A potom pomaly lilinky s pomocou rúk, stávec, postav si, zídeš dolu, poriadne sa objím. Môžeš sa pogúľať trošku zo strany na stranu. Jednu nohu potom vystri, druhú nechaj pokrčenú a poď do záverečného uvoľňujúceho twistu. Hlava môže ísť za opačnou rukou, alebo opäť pozeráš do neba. Druhú ruku si môžeš oprieť o nohu, alebo ju nechať vedľa tela. Iba sa párkrát zhlboka nadýchni a vydýchni do celej svojej chrbtice. Pomaličky sa môžeš pretočiť na druhú stranu, vymen si nohy. Druhé koleno padne do strany a hlava sa otočí za opačnou rukou. Všetko nechaj padať svojou vlastnou váhou, nič nikam netlač. Pomaličky iba začni spomalovať svoj dých, svoj tep. A nakoniec môžeš prejsť do našej konečnej, záverečnej, obľúbenej šavasany. Jednu ruku si môžeš položiť na brucho, druhú na hrudník, aby si lepšie vnímal alebo vnímala svoj dých. Môžeš dýchať do svojho brucha alebo si spraviť plný jogový dých. Od brucha sa nadýchnúť do hrudníku a výdych opačne. Dobre si ešte pár hlbokých nádychov a výdychov. Úplne uvoľni svoje členky, kolená, pánvu, brúško, lopatky, ramená, celé ruky a dlane, aj svoj krk a hlavu. Šavasane ostaň ako dlho potrebuješ. Ak sa už ale musíš pohnúť so svojím dňom ďalej, tak sa pomaličky dostaň opäť do svojho obľúbeného sedu. Vyťahni sa ešte hore za svojimi rukami, spoj dlane pred hrudník,
Môžeš to zopakovať viackrát. Poďakuj si za svoju dnešnú prax. Rovnako aj ja vám veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že ste si užili tento trošku aktívnejší, rýchlejší, pokročilejší flow a budem sa na vás opäť tešiť na budúce. Prajem vám ešte krásny deň. Namaste.